Príjemný dobrý večer, milé dámy, milí páni, priatelia. Moje meno je Michal Horecký a ja si veľmi vážim, že už vlastne tretí rok po sebe mám možnosť byť tu s vami na Žilinskom literárnom festivale. A dnes mám o to väčšiu radosť, že mám tu vedľa seba pána Martina Polaka z Rakúska. Poprosím vás o veľký potlesk pre pána Polaka za to, že prišiel do Žiliny. Ja sa teším nemenej ako vy, že je tu s nami a že si našiel čas, má za sebou dlhú a náročnú cestu po Poľsku a odtiaľ rovno prišiel aj sem, aj s týmto filmovým štábom z rakúskej televízie ORF, ktorá o ňom nakrúca dokumentár. Takže nenechajte sa rušiť kamerami, oni budú tvoriť takú tichú kulisu. A samozrejme, ako Bratislavčan, ktorý pravidelne pomerne často chodieva do Žiliny, mám obrovskú radosť, že sa stretávame práve tu, v Rosenfeldovom paláci, ktorý je, musím povedať, naozaj úchvatný. A tá rekonštrukcia, myslím si, že si zaslúži nejakú architektonickú cenu a určite aj dostane nejaké ocenenia za tú neuveriteľnú prácu, ktorá sa tu odviedla. A som očarený, že môžeme byť my dvaja spolu práve na tomto mieste. A je to pre Žilinu, myslím si, jeden veľký krok vpred a pre nás všetkých, ktorí máme radi slovenské mesta rôzne, tak je to dobrá správa, že sa takéto vzácne pamiatky zachovali a je to pre mňa s tým výhľadom na novú synagógu skutočne tieto, zdá sa, že táto časť Žiliny sa stane takou novou osou kultúrnou, myslím si, že a nadregionálneho významu a takým dôkazom toho, že tá multikultúrnosť tu už aj pred 100 rokmi bola úplne samozrejmosťou a že máme na čo nadväzovať, že je to nejaké neskutočné dedičstvo. A prečo to spomínam? Pretože to veľmi súvisí práve aj dedičstvo židovskej kultúry alebo vôbec to miešanie a zložité dejiny strednej Európy sú takou osudovou témou pána Martina Polaka. A aj knižky, o ktorej budeme rozprávať dnes, knižky, ktorá sa volá Americký cisár, masový útek z Haliče. Pán Polak ju napísal už dávnejšie, ale toho roku vyšla v vydavateľstve Absint. Ja som mal možnosť túto knižku prekladať. Dnes budem aj pre Martina Polaka. Som taký jeho slovenský hlas. Je to pre mňa veľká podsta. A budem ho aj tlmočiť jeho odpovede do slovenčiny. Takže budeme sa rozprávať hlavne po nemecky, ale aj vás rovno aj varujem, aj vás rovno poteším, že pán Polak vynikajúco hovorí, alebo rozumie po slovensky. A plynulo hovorí po poľsky. Takže tu je to už skoro, tak povedať, za rohom, takže môžete sa ho pokojne pýtať. Samozrejme, zvlášť oceníme, keď budete hovoriť po nemecky na ňo. Nemusíte sa ostýchať ani od úrovne B1 vyššie, to je úplne v poriadku. Takže budeme veľmi radi, keď sa budete aj pána Polaka pýtať, lebo nie až tak často je v Žiline. Takže budeme dnes rozprávať o tejto knižke, o knihe Americký, o jeho živote a diele. A určite bude priestor aj pre krátke ukážky z knižky, aj v origináli, aj v slovenčine. A určite aj pre vaše otázky. Na to sme tu, aby sme spolu aj debatovali a tak ďalej. Takže Martin, auch von meiner Seite auf Deutsch nochmal herzlich willkommen in Žilina. Ich freue mich sehr, dass du wieder die Zeit gefunden hast, in die Slowakei zu kommen und das slowakische Publikum zu begrüßen und mit dem slowakischen Publikum zu diskutieren. Wir sind jetzt das dritte Mal schon zusammen. Už máme svoje tretie a vlastne záverečné podujatie s touto knihou na Slovensku. Dve boli v Bratislave, tretie je tu v Žiline. Das Buch ist im Juni erschienen, knižka vyšla v júni und es ist ein Überraschungsbestseller geworden. Je to také nečakaný bestseller na Slovensku, z čoho máme obidvaja samozrejme veľkú radosť. Wie ist es bis jetzt diese deine slowakische Erfahrung oder das neue slowakische Publikum für dein Schreiben in einem neuen Land? Ja, also zunächst einmal, für mich ist es auch eine sehr, sehr schöne Überraschung, dass das Buch ein Erfolg ist. A v prvom rade tiež chcem povedať, že je to pre mňa veľké prekvapenie, že tu na Slovensku je kniha tiež úspešná. Und für mich ist es eine ganz besondere Freude, dass ich hier in Žilina sein darf. A zvlášť sa teším, že smiem byť tu v Žiline. Ich möchte noch einmal das wiederholen, was du zuerst gesagt hast. Ich war überrascht über dieses unglaublich schöne
Palais, in dem wir heute sitzen, und gegenüber diese Synagoge, die wir uns heute angeschaut haben. Also das ist wirklich, das sind Perlen der Kultur, die man hier nicht, also ich habe sie nicht erwartet. Musím povedať, že zvlášť ma teší, že sme v tomto Rosenbergovom paláci, neuveriteľne krásne zrekonštruovanom, oproti nám je nová synagoga, ktorú som takisto dnes navštívil a podrobne som si ju pozrel. Považujem to za perly stredoeurópskej kultúry. Also für mich ist es wirklich eine große Freude, dass ich hier bei Ihnen sein darf und ja, mit Michael zusammen, das ist besonders angenehm. Der Übersetzer ist ja immer genauso wichtig wie der Autor. Takže má veľkú radosť, že je s vami, ja potom krátučko hovoril o mne, ale to nie je podstatné. Martin, dein Buch ist im Absinth Verlag erschienen, das ist ein relativ junger Verlag noch, den gibt es seit knapp 2 Jahren, ist aber auch eine ziemliche Erfolgsgeschichte, jetzt vielleicht nicht wirtschaftlich, aber kulturell und literarisch. Hovorím, že knižka vyšla vo vydavateľstve, ktoré neexistuje ešte tak dlho, sotva 2 roky, ale je to tiež úspešný príbeh. Dvoch ľudí, ktorí dali dokopy nové vydavateľstvo reportážnej literatúry. Und es scheint mir so, dass dein Buch eigentlich perfekt passt ins Verlagsprogramm von Absinth. Und du kamst mit der Idee der dokumentarischen Literatur, du hast damit schon in den 80er Jahren angefangen. Mhm. Bisschen über die Schule der polnischen Reportage. Mhm. Hovorím, že pán Polák vlastne začal s reportážnou literatúrou už v 80. rokoch. Aj čiastočne pod vplyvom polskej... Rozumeli ste, ale nie je to celkom pravda. Wie kam es überhaupt damals dazu, dass du dich genau für diese Art von Schreiben entschieden hast? Das war ein bisschen was ein Zufall. Also das erste Buch, das in diese Richtung geht, ist ja Nach Galizien. Und das war eigentlich eine politische Geschichte. Ich war in Polen persona non grata, also ich durfte nicht nach Polen reisen für 9 Jahre, die gesamte Solidarność-Zeit. Und dann habe ich mich entschieden, trotzdem etwas sozusagen über diesen Raum zu machen, ohne dorthin fahren zu können. Und das war dann Nach Galizien. Und daraus ist so irgendwo diese, für mich die dokumentarische Literatur entstanden. Jeho cesta k dokumentárnej literatúre sa začala tak povedať s náhodou. Hovoril o tom, že bol 9 rokov, mal zakázaný vstup do Poľska v čase Solidarity za svoje kritické články o Poľsku a za podporu vtedajšej opozície. Zakázali mu tam vstúpiť a hľadal si témy, ktoré by súviseli s východnou Európou, ale ktoré boli trošku ďalej ako je Poľsko. A objavil Halič a tak vznikla jeho prvá kniha Do Haliče, ktorá dodnes vychádza stále v nových vydaniach a ktorá mu tak opäť otvorila cestu k tomu reportážnemu písaniu. Und dann habe ich mich sehr mit der polnischen Literatur, mit der polnischen Reportageliteratur beschäftigt, habe ich auch viel übersetzt, Richard Kapuscinski zum Beispiel, aber auch andere. Ja, und dann ist daraus so auch meine Reportageliteratur entstanden. A potom som sa dlhé roky zaoberal poľskou literatúrou aj poľskou reportážou. Prekladal som intenzívne dielo Richarda Kapuscinského, ktoré tiež teraz vychádza v slovenčine v Absinthe. A tak som si vlastne postupne vytvoril svoju vlastnú variantu reportážneho písania. Und was mich freut, ist eben jetzt noch einmal auf den slowakischen Verlag zurückzukommen, ist, dass so ein junger Verlag so wunderschöne Bücher macht und auch genau die Bücher in der Richtung, die sozusagen meine Richtung ist. Also das ist einfach ein wirklich fantastischer Zufall. A naozaj považujem za úžasnú náhodu, že som našiel na Slovensku vydavateľstvo, kam to moje písanie zapadne, kam sa ideálne hodí. Je to zvláštna zhoda okolností. Es ist ein bisschen auch eine Ähnlichkeit mit meinem polnischen Verlag Czarne, der ebenfalls so out in the nowhere irgendwo im Beskid Niski angesiedelt ist und genauso begonnen hat, ja mit einem Buch begonnen. Pán Polák spomína svoje poľské vydavateľstvo, ktoré sa volá Čarné a ktoré je takisto takým, dá sa povedať, akoby regionálnym vydavateľstvom, ale nadregionálneho významu v Nízkych Beskydách a ktoré spravuje vlastne Andrej Stašek so svojou ženou. Für mich ist ja immer ich sag das jetzt ohne abwertend etwas zu meinen, die Provinz viel wichtiger als das Zentrum. Also ich bin ja auch ein Mensch der Provinz, also ich komme ja auch aus einem Dorf. Hovorí, že mu je prirodzene provincia vždycky bližšie ako tie centra. Sám pochádza z dediny a žije aj čiastočne na dedine a preto hovorí, že táto kultúra mu je prístupnejšia. Und ich freue mich sehr, dass heute eigentlich die Kultur
insgesamt, und da ist Žilina für mich, also Žilina ist ja natürlich kein Dorf, aber ist ein gutes Beispiel dafür, dass, außerhalb des Zentrums wichtige Sachen entstehen, wichtige Initiativen entstehen, und da ist es ja immer ganz, ganz wichtig, dass einzelne Personen das tragen. Also wir haben heute da den Initiator kennengelernt und dem kann man nur gratulieren und vielmals danken. A práve aj príklad Žiliny, ktorá teda rozhodne nie je dedinou, je to menšie mesto, ale tu vidím, dnes som mal možnosť vidieť množstvo iniciatív, za ktorými stojí jednotlivci. A vyzdvihuje práve úlohu jednotlivcov vo svojich komunitách, ktorí dokážu zmeniť niečo vytvoriť, čo tam predtým nebolo. Spomínal, dnes sa spoznal s Marekom Adamovom, tvorcom stanice Záriečie, a hovorí, že veľmi obdivuje takýchto ľudí, ktorí sa rozhodnú, že po svojej komunite spravia nejakú zmenu. Wir sind in einem Haus, das auch stark von Brüchen in der Geschichte geprägt ist. Ein jüdischer Bankier, ein Villa gebaut nach dem Wiener Vorbild von Belvedere, in kleinerem Rahmen. Hovorím, že dnes sme na mieste, ktoré je takým niečom symbolom rôznych historických zlomov a prerušení a rôznych epoch. Paláci židovského bankára, ktorý si postavil podľa viedenského vzoru v Belvedere, potom pionierský palác, ruina, eine Ruine war das Zeitlang und jetzt wieder 2016 wunderbar saniert, wird ein Kulturzentrum sein. Man muss daran, an die Geschichte von Žilina, an die Geschichte von der Slowakei, von Oberungarn denken. Du hast ein bisschen Geschichte Osteuropas dem österreichischen Publikum vorgestellt. Du warst einer der Pioniere sozusagen in der Auseinandersetzung der Österreicher mit der ehemaligen östlichen Teilen der Monarchie. Hovorím o tom, že pán Polák patril k pionierom v Rakúsku, ktorí sa rozhodli, že sa budú zaoberať dejinami tých východných častí monarchie, ktorý začal pripomínať Rakúšanom tie dejiny tých častí KUK monarchie, ktoré sa tak trošku vytratili z povedomia. Wie hat's überhaupt angefangen in deiner persönlichen Geschichte dieses Interesse für Osteuropa? Ja, das hängt mit meiner Familie zusammen. Ich komme aus einer extremen Nazi-Familie. Mein Vater war ja auch hier in der Slowakei 1944, also auch in Žilina, Ružomberok, Banská Bystrica, Donovali, in dieser Gegend. Also ich komme aus einer Nazi-Familie und dieses Interesse für Osteuropa, auch der Entschluss, Slawistik zu studieren, konkret Polonistik, war für mich einfach eine Form des Protests eigentlich gegen die Großmutter, die auch ein schwerer Nazi war. Und so bin ich irgendwo zu Osteuropa gekommen, also wieder über die Politik. Jeho záujem o východnú Európu sa vlastne zrodil z akéhosi vzdoru voči svojej vlastnej rodine. Pán Polák pochádza z rodiny, ktorá bola výrazne nacisticky orientovaná. A jeho otec pôsobil v roku 1944 pred koncom vojny aj na Slovensku, a dokonca aj tu v Žiline, aj v Ružomberku, aj na Donovaloch potláčal slovenské národné povstanie. A jeho rozhodnutie študovať slavistiku súviselo aj s takým odporom, vzdorom voči starej mame, ktorej častočne vyrástol a ktorá takisto bola presvedčenou nacistkou. A práve z tohto odporu voči tejto tradícii germanistickej sa zrodil jeho záujem o to spoznať východnú Európu. Also es ist ja immer dumm, wenn man etwas studiert, um der Großmutter etwas eins auszuwischen, um der Großmutter etwas anzutun. Also das würde ich niemandem raten. Bei mir hat es funktioniert. Also ich habe wirklich Slawistik studiert, um die Großmutter zu kränken. A nikomu neodporúčam, aby si svoje štúdium vybral z protestu voči svojej babke. U neho to fungovalo, ale to bola skôr výnimka. Ale nemalo by to byť rozhodujúce pri vašej voľbe vysokoškolského štúdia. Inzwischen ist aus diesem Interesse ein ganz großes Werk geworden. Du beschäftigst dich seit Jahrzehnten mit dem Thema Osteuropa. Polen war lange Schwerpunkt. Du warst Spiegel-Korrespondent für Osteuropa, hast viel auch über die Slowakei berichtet. Später hast du dich eher dem Bücherschreiben gewidmet. Wenn du das zurückschaust auf diese Anfänge, auf die ersten Reportagen aus deiner noch Jugend, kann man sagen, wie ist dieser Rückblick aus der heutigen Sicht? Pýtam sa na to už sa vlastne dlhé roky
desaťročia venuje písaniu o východnej Európe. Pán Polak bol aj korešpondentom známeho časopisu Spiegel, reportoval z východnej Európy, aj zo Slovenska, o tom ešte bude reč. Pýtam sa ho na ten spätný pohľad, na tie desaťročia vlastne písania o našich krajoch. Ja, in damals diese Zeit für den Spiegel, ne, da war viel in Bratislava, in der gesamten Slowakei und habe natürlich auch mich mit den slowakischen damaligen Politikern sehr eingehend beschäftigt. Also ich kannte sehr gut Jan Čarnogurský, auch Mečia, mit Mečia habe ich nicht immer so ein gutes Verhältnis gehabt, obwohl ihn nicht unsympathisch gefunden, muss ich zugeben. Also. A hovorí o tom, že v tom čase reportovania vlastne sa zoznámil aj s mnohými slovenskými politikmi. Dobre sa poznal s Janom Čarnogurským a aj s Mečiarom, s ktorým mal veľmi zložitý vzťah, ale hovorí, že na začiatku mu nebol nesympatický. Wir haben damals, also das war eher die Slowakei auf der Ebene der Politik. Und ich muss sagen, das war schon damals eigentlich nicht wahnsinnig interessant. Also ich habe immer das Gefühl gehabt, die Politik, ja, was mir die Leute erzählen, das sind so Stereotypen und das sind auch sehr oft Unwahrheiten. Was mich immer mehr interessiert hat, waren eigentlich die Menschen, also sozusagen die Städte, die Dörfer, die Menschen, die einfachen Menschen. Und das war natürlich, während ich beim Spiegel gearbeitet habe, war das nicht so leicht, darüber zu schreiben. Keď písal o politikoch, uvedomil si, že veľmi často klamú, že hovoria iba stereotypné veci, že ho to až tak nezaujíma, že ho to až tak nebaví. Vždycky skôr ho lákalo písať o bežných, o obyčajných ľuďoch, počúvať ich príbehy, počúvať to, čo zažili a to bola jeho hlavná téma. Das mit der Wahrheit, das ist, Adam Michnik hat jetzt so etwas Wunderbares gesagt, in Polen zum Beispiel wird heute auch unglaublich gelogen, ja, weil wird überall, in jedem Land, in allen Ländern wird von der Politik gelogen. Der Michnik hat gesagt, wenn die Leute vom PiS behaupten, dass ich Adam Michnik heiße, dann nehme ich sofort mein Dowód osobisty, also meinen Personenausweis und überprüfe das, ob es auch stimmt, weil es nicht glaubt. Pán Polak citoval Adama Michnika, ktorý hovoril, že v celom našom regióne sa momentálne neuveriteľne veľa klame. Že lož sa znova stala takou veľkou akoby témou politiky a hovorí, že keď právo a spravodlivosť niečo povie, napríklad to, že Adam Michnik sa volá Adam Michnik, on radšej vždy pozrie do svojho vlastného občianskeho preukazu, či to naozaj platí, lebo im sa nedá veriť ani slovo. Also insofern bin ich eigentlich sehr froh, dass ich mit der Politik im Sensu stricto aufgehört habe. Nicht? Also die hat mich eigentlich immer weniger interessiert, während die Entwicklung Osteuropas, also die Entwicklung dieser Länder, der Slowakei, Polens, später Ukraine, Belarus, das interessiert mich nach wie vor. Und da haben ja wir im Westen, also ich spreche jetzt Österreich, gehört durchaus in der Hinsicht zum Westen, einen großen, großen Nachholbedarf, weil wir das viel zu wenig kennen. Wir kennen die Sprachen nicht, wir kennen die Literaturen viel zu wenig, wir kennen die Geschichte viel zu wenig, obwohl, wie in meinem Fall, mein Vater hier durchaus Verbrechen verübt hat und trotzdem kennt man in Österreich die Geschichte der Slowakei viel zu wenig. A ja som si uvedomil počas svojich rešerší, že v Rakúsku sú vlastne dejiny týchto krajín, aj Slovenska, veľmi málo známe. Rakúšania nepoznajú históriu Slovenska, nepoznajú literatúru, a to napriek tomu, že mnohí Rakúšania vrátane môjho otca páchali ťažké zločiny na tomto území. Čiže sú s tým územím nejakým spôsobom osudovo spojení, ale jednoducho bola tam veľká medzera, veľké prázdno, ktoré som sa rozhodol, že sa pokúsim aj ja čiastočne zaplniť. Martin, die Geschichte deiner Familie, die du in einem Buch beschrieben hast, die beginnt eigentlich in dem heutigen Slowenien. Deine Vorfahren waren sie Deutschnationalen, die eigentlich erstmal gegen Österreich gestellt haben und für Großdeutschland gekämpft haben. Ich hovorím im o tom, že vlastne príbeh rodiny Martina Polaka, tak ako ho opísal aj vo svojej knihe Mŕtvy v bunkri, sa začína v dnešnom Slovinsku. Jeho predkovia vo vtedajšej monarchii boli tzv. Deutschnationalen, čo sa dá povedať niečo ako veľkonemci, ľudia, ktorí snívali o veľkom Nemecku. A keď vzniklo Rakúsko, tak ho vlastne odmietali ako štát. Das ist eine Geschichte, die vielleicht einem Slowaken ein bisschen schwierig zu vermitteln ist am Anfang, aber vielleicht auch nicht so sehr. Du machst das in einem Buch auch wunderbar. Es ist etwas, was deine eigene Existenz sehr stark geprägt hat, diese Auseinandersetzung mit dem,
was für eine Familie einkommt. Mhm. Hovorím, že jeho život a jeho tvorbu nesmierne ovplyvnilo práve to vyrovnávanie sa s minulosťou vlastnej rodiny a že ho to formovalo ako človeka, ako autora výrazne. Wann hat es eigentlich angefangen, dass du als damals glückliches Kind in der Nachkriegszeit in Österreich langsam rausgefunden hast, da stimmt was nicht, da ist was verheimlicht, da wurde was vertuscht? Pýtam sa, kedy došlo k tomu okamihu, keď si uvedomil ako šťastné dieťa v povojnovom Rakúsku, že niečo tam na tom príbehu nehrá, že niekde tam je niečo zamlčané a niečo utajené. Ja, es ist, in meiner Familie war es so, dass man nichts vertuscht hat, sondern da waren wir stolz drauf, dass der Vater bei der SS war, bei der Gestapo war. Da waren alle sehr, sehr stolz drauf. V mojom prípade to bolo ešte horšie, pretože tam sa vlastne nič nezamlčiavalo. Moja rodina bola hrdá na to, že otec bol v SS a že bol členom Gestapa. Ich bin aufgewachsen in der Familie und bin auch erzogen worden in diesem Geist. Also es waren alle Nazis, also auch im Stiefvater, alle waren Nazi. Und das hat sehr lang für mich gebraucht, bis ich mich davon gelöst habe, also bis ich den Weg herausgefunden habe aus dieser Familie. Es gibt ja viele Leute, ähnlich wie ich, die aus solchen Familien stammen und die dann den Weg weitergehen und die heute rechtsradikal sind, Faschisten sind und so weiter. Jeho rodine to nebolo niečo, čo sa utajovalo. Naopak, rodina na to bola hrdá, pyšná. Vyrastal v rodine, ktorá bola nacizmom presiaknutá a jeho krstný otec a ďalší príbuzný. A v istom okamihu nastal moment, ten príbeh nebol ojedinelý. Takých rodín bolo nespočetne veľa, len u väčšiny jeho rovesníkov jednoducho ten vývoj pokračoval tak, že tí ľudia sa nevzdali tejto ideológie, nevzdali sa tohto svetonázoru a dnes sú z nich možno voliči nejakých extrémne pravicových strán, ale on sa akoby vzoprel. Ich bin vielleicht mit 14, 15 Jahren mich dann davon gelöst und ja, einen anderen Weg gefunden. Ich war dann bei der Linken, also als Student war ich links, war Trotzkist, vielleicht auch nicht das Vernünftigste, aber okay, besser als Nazi. Und dann ja, habe ich meinen eigenen Weg gefunden. Also ich war nie bei einer Partei, bin auch heute bei keiner Partei. Keď som mal 14-15 rokov, začal som sa z tejto tradície vymaňovať a cítil som, že chcem ísť inou cestou. Najprv som si ako mladík vybral trockizmus, bol som krátko trockista, čo tiež asi nebolo najrozumnejšie riešenie, ale lepšie asi ako byť nacistom. A potom som sa toho tiež vzdal a dospieval som, išiel som si svojou cestou, nikdy som nebol členom nejakej strany, dodnes nie som a toto sa stalo mojou témou. Also ich habe lang studiert in Polen, ich habe dann gearbeitet in Polen in der Akademie der Wissenschaften, dann als Korrespondent in Polen. Also Polen ist sozusagen meine zweite Heimat geworden. Odišiel som žiť do Poľska, tam som pôsobil na Akadémii vied, veľa som študoval a pracoval som potom ako reportér z Poľska. Poľsko dodnes považujem za takú svoju druhú domovinu. Du bist auch so eine Art Polen-Experte geworden in Österreich der Gegenwart. Inzwischen bist du wieder auf dem Index in Polen. Môžeme aj prezradiť to, že pán Polak je znova, tak povedec, oficiálne zakázaný v poľskej kultúre. Teraz od uplynulých volieb sa pán Polak dostal na zoznam ľudí, ktorí majú zakázané vystupovať na poľských inštitútoch v zahraničí za svoje kritické články o súčasnom poľskom režime. Das ist eine sehr komische Situation, dass nach 30 Jahren oder sogar mehr wieder eine Art Verbot, unoffiziell, aber teilweise auch offiziell, es war auch in der Zeitung offiziell publiziert. Was ist das für ein seltsames Gefühl? Ist es eine Rückkehr der alten Zeiten oder wie tam sa čítaj nejaký návrat starých čias? Ako je vôbec možné takéto niečo dnes? Es gibt vieles in Polen, also ich kann jetzt nur über Polen sprechen, das mich erinnert an die frühere Zeit. Also die Art, wie Politik gemacht wird, wie man so dieses Freund-Feind-Schema, also wer nicht unser Freund ist, der ist automatisch unser Feind, dass es keine ordentliche, keine offene Diskussion gibt. Da gibt es sehr, sehr viel, was mir an früher erinnert. Und die Macht ist der Umgang mit mir, dass ich sofort auf den Index komme, weil ich eben Polen kritisiert habe, das offizielle Polen. Ja, das erinnert mich schon sehr stark an die kommunistische Zeit. Musím povedať, že ten vývoj v dnešnom Poľsku ma veľmi mi pripomína to, čo sa dialo v komunistickom Poľsku, pretože znova sa tam krajina delí na kto nie je priateľ, je nepriateľ,
na oddeľovanie ľudí od seba, na vyhlasovanie niektorých ľudí za nepriateľov k štátu, znova zoznamy nežiadúcich, či už v kultúre alebo v iných oblastiach. Je to zvláštna paralela, ale skutočne tých podobností je nečakane veľa. Für dich ist es aber, es kann dir auch egal sein im Grunde. Ich glaube, die polnische Kultur, es kann dir sehr dankbar sein. Polská kultúra môže byť pánovi Polakovi za mnohé veľmi vďačná. Práve v prípade napríklad Ryszarda Kapuczyńskiho, naozaj vďaka jeho prekladom do nemčiny sa pán Kapuczyński stal neskôr potom svetoznámym autorom prekladaným do ďalších svetových jazykov. To isté platí. Das gilt auch für viele anderen Autoren, denen du geholfen hast. Pán Polak pomohol mnohým poľským autorom, aby vyšli v nemčine, aby vyšli v ďalších jazykoch. Wieso? Was ist deine Erklärung dafür, dass hier in der Region, egal ob wir schauen auf Ungarn, auf die Slowakei, auf Polen, auf einmal in 27 Jahren nach der sanften Revolution wieder so eine Welle des Patriotismus, des skurrilen Nationalismus, fast auch Klerofaschismus herrscht? Ja, das ist ja nicht nur hier, das ist ja bei uns ganz ähnlich. Also wenn jetzt zum Beispiel der Herr Hofer Präsident wird, dann kann man sagen, haben wir einen Faschisten als Präsidenten, nicht? So ist das Leben und das ist, hat eine gute Chance. Also das ist nicht nur die Slowakei, nicht nur Polen, nicht nur Ungarn, das ist im Westen nicht sehr viel besser. Musím povedať, že v tej západnej časti Európy to ale nie je oveľa lepšie ako treba z Maďarsku, v Poľsku alebo na Slovensku. Keď si zoberiete nám, v Rakúsku teraz vážne hrozí, že sa prezidentom stane Norbert Hofer a tým by asi bol zvolený v Európe prvý vlastne fašista za prezidenta a to je veľmi reálna hrozba. Also diese Entwicklung Europas in diese Richtung. Also warum das jetzt kommt, sicherlich, das sind ist die Krise schuld, das ist die Flüchtlingskrise, also diese verschiedenen Krisen sind schuld. Also ich bin ja kein Politiker, also ich habe keine Antwort darauf. Ich glaube nur eines, als Intellektuelle, als Autoren, als Künstler haben wir eine Pflicht, dass wir uns, soweit es möglich ist, dagegen stellen, soweit uns das möglich ist, dagegen aufzutreten, versuchen, nach unserem Verständnis die Wahrheit zu sagen und so wie Havel das beschrieben hat, in der Wahrheit zu leben und uns nicht einschüchtern zu lassen und uns nicht davon beeinflussen zu lassen. A tých dôvodov, prečo tento vývoj nastal, je podľa neho veľmi veľa. Môže to byť napríklad utečenecká kríza alebo ďalšie krízy, ktorým naše spoločenstvo momentálne prechádza. A na druhej strane, on hovorí, nemám na to jednoznačné vysvetlenie, nie som ani politológ, skôr to vnímam z toho hľadiska, že ako intelektuál, ako kriticky mysliaci človek, ako spisovateľ, mám povinnosť sa voči tomu nejakým spôsobom postaviť, sa s tým vysporiadavať. A ako to pomenoval Havel, snažiť sa o život v pravde, snažiť sa o hľadanie pravdy v tej zmeti, v tom chaose, ktorý teraz nastal, to vnímam ako svoju intelektuálnu povinnosť. Kommen wir zurück zum Kaiser von Amerika. Poďme ku knižke Americký cisár. Ich bin tief davon überzeugt, dass das Buch auch deswegen erfolgreich war, ist in der Slowakei, weil es die Slowakei sehr stark betrifft und dass das in der Slowakei auch beginnt. Myslím si, že jeden z dôvodov, prečo Americký cisár je úspešný aj na Slovensku, je aj ten, že tá kniha hovorí o téme, ktorá sa dotýka výrazne aj Slovensko. Dokonca tá kniha sa začína na Slovensku v Brutovciach, na Spiši. Začína sa útekom štyroch Slovákov, pokusom o útek z rakúsko-uhorskej monarchie. Das Buch hast du schon von ein paar Jahren geschrieben, aber das ist hochaktuell, muss man sagen. Knižka je vysoko aktuálna, hoci ju pán Polak nepísal ešte v čase tejto momentálne vrcholiacej, alebo už rok, teda trvajúcej novej utečeneckej krízy. Wie bist du damals überhaupt auf die Idee gekommen, sich mit dem Thema der Emigration, massiven Emigration aus den ehemaligen östlichen Kaukasus-Teilen zu beschäftigen? Das ist schon, also ich habe über die Emigration schon in diesem ersten Buch über Galizien geschrieben, das 1984 erschienen ist. Da kommt schon die Emigration, kommt dieses Thema schon vor. S téme emigrácie z rakúsko-uhorskej monarchie a z Haliče som sa už prvýkrát zaoberal v roku 1984, keď vyšiel jeho debut, ktorý sa volá Do Haliče. Und dann später ist mir schon bewusst geworden, dass die
also die Flüchtlingsbewegung, diese große Migrationsbewegung in Europa, dass die immer wichtiger wird, immer aktueller wird. Und dann habe ich mir gedacht, es ist vielleicht interessant, dass wir uns das einmal aus der historischen Perspektive betrachten. Also wie war denn das, wo wir selbst, also unsere Regionen, Länder waren, von wo man emigriert ist, wo man auch, kann man ruhig sagen, geflüchtet ist. A čím dlhšie som sa zaoberal práve skúmaním dejín tejto časti sveta, tým väčšmi som si uvedomil, aký obrovský význam mala práve migrácia pre dejiny tejto časti monarchie. A povedal som si, že sa skúsim pozrieť z historickej perspektívy na obdobie, keď my sme boli tí masoví utečenci. Keď nie cez nás prechádzali utečenci z iných krajín, ale keď naši predkovia sa vydávali na útek. Also die Emigration hat ja ganz Europa betroffen, nicht? Länder, die heute die reichsten Länder sind, Schweden, die Schweiz, was immer, waren damals ja Länder, aus denen massenweise Menschen weggegangen sind in tiefster Armut. Dokonca z krajín, ktoré dnes patria k najbohatším v celej Európe, ako Švédsko alebo Švajčiarsko, odtedy sa odtiaľ masovo utekalo, pretože tam ľudia trpeli hroznou chudobou. Was mich interessiert hat, war schon, dass die Mechanismen dieser Emigration, dieser Flucht sehr, sehr ähnlich waren wie heute. Also es gab bereits damals das, was man heute Schlepper nennt, also die Menschen über die Grenzen gebracht haben, die das als Geschäft betrachtet haben, das war ein riesiger Business. Auch diese Schiffe, also der Transport der Emigranten, Begleiterscheinungen wie zum Beispiel die Zwangsprostitution hat es damals schon gegeben, das gibt es leider heute immer noch. Also es gibt sehr viele Erscheinungen, die es damals gab, vor über 100 Jahren, gibt es heute ganz genauso. A pri svojom výskume situácie pred 100 rokmi som si uvedomil, že medzi terajšou dobou a dneškom je naozaj neuveriteľne veľa paralel a celkom konkrétnych, ako napríklad už vtedy sa vyskytovali pašeráci ľudí a kšeftári, ktorí zarábali na utečencoch, ľudia, ktorí si vlastne urobili biznis z toho, že našli spôsob, ako ľudí dostávať cez hranice. Rovnako už vtedy fungovali lode, ktoré sa používali ako transportné prostriedky a bol okolo toho vytvorený celý mechanizmus, ktorý vlastne podporoval tú migráciu a ktorý na nej vynikajúco zarábal. Und auch eines gibt es genauso heute, wie es damals das gegeben hat, das ist dieser Traum der Menschen, ein völlig irrealer Traum, und darum ist ja auch der Titel Kaiser von Amerika, die hatten keine Ahnung, wo es hingeht, die hatten keine Ahnung über die Verhältnisse in Amerika, die haben wirklich buchstäblich erwartet, dass sie dort Gold auf der Straße finden, man muss sie nur bücken und Gold liegt auf der Straße. Und ich habe oft den Eindruck, dass viele Migranten, die heute zu uns kommen, ja, ähnlich völlig unwissend sind und ähnlich total irreale Träume haben. A ďalšia dôležitá vec, ktorú som si vtedy uvedomil, je, že tak ako naši predkovia utekali často s nulovými alebo len veľmi hmlistými a často chybnými znalosťami toho, kam vlastne idú, toho cieľa, mali úplne skreslené predstavy o realite tých krajín, teda predovšetkým USA alebo Kanady, mysleli si, že doslova tam leží zlato na uliciach a podobné blúdy, uverili čomukoľvek, z toho aj ten názov, to ešte budeme z toho čítať, americký cisár, tak podobne dnes žiaľ mnohí ľudia, ktorí prichádzajú do Európy, majú veľmi pomýlené predstavy o tom, čo ich čaká u nás a čo ich tu čaká dnes. Čiže aj tam je jedna veľká podobnosť, ktorá mi udrela do očí. Es ist ja sehr schwierig, diese Sachen zu rekonstruieren, weil immer ist es so, dass kleine Menschen, kleine Leute wenig Spuren hinterlassen. Nicht so wie große Leute, auch große Verbrecher hinterlassen große Spuren, kleine Leute wenig Spuren. Und das ist extrem schwierig, das zu dokumentieren und das zu finden. Und insofern war dieser Fund, mit dem das Buch beginnt, also so ein Faszikel von Akten über diese Slowaken aus Brotovce, war für mich ein Glücksfall. Musíme priznať, že ako vieme, tí veľkí ľudia, známi ľudia, veľké osobnosti dejín zanechávajú aj veľké stopy. Ale moja kniha je práve o tých jednoduchých, bežných, prostých ľuďoch, ktorí zanechávajú často veľmi nenápadné alebo skoro nejaké stopy. A preto priznávam, tá rešerš pre mňa bola veľmi náročná zisťovať tie skutočnosti, lebo to sú skutočné príbehy ľudí. A považujem za takú šťastnú náhodu
pre túto knihu, že som našiel ten fascikel v archíve v Poľsku, ktorý sa týkal práve tej skupiny Slovákov z Brutoviec, a ktorý sa zaoberal tým ich pokusom o ilegálne prekročenie hraníc a tým, že boli zadržaní políciou. Und das hat mich auch sehr berührt, dass jetzt, wie das Buch auf Slowakisch erschienen ist, hat sich ein Herr gemeldet, der eine Chronik von diesem Ort geschrieben hat und der ist jetzt mit mir in Kontakt. Er wollte kommen, aber er ist verhindert. A ešte to meniem, že si zvlášť cení na tomto slovenskom vydaní, že sa mi teraz ozval skutočný človek, ktorý je kronikárom Brutoviec a chcel aj prísť, ale žiaľ, postihnutie mu to neumožnilo. Und er hat mir gesagt, er wird nächstes Jahr möchte eine Konferenz über Brutoviec organisieren und er hat mir geschrieben, Sie können schon beginnen, Ihr Referat zu schreiben. A dokonca ma pozval budúci rok do Brutoviec na konferenciu od svojej obci, ktorú pripravuje a napísal mi, pán Polák, už si píšte svoj referát, ktorý tam prednesiete. Martin, das ist auch großartig an diesem Buch. Das sind wahre Geschichten von Menschen. Du hast viel recherchiert auf unterschiedlichen Orten. Du warst unterwegs. Tá knižka sú skutočne prežité príbehy ľudí. Pán Polák kvôli nej precestoval kus sveta, precestoval veľa častí Haliče, Bukoviny, veľa času strávil v archívoch. Vielleicht könntest du ein bisschen über deine Art zu schreiben berichten. Du bist ja viel in Archiven, viel in Bibliotheken, du liest alte Zeitungen. Ja. Das ist eine sehr heute eher ungewöhnliche Art und Weise zu schreiben. Vielleicht kannst du ein bisschen dazu erzählen. Ja, also ich schreibe, wie gesagt, dokumentarische Literatur, also es ist nichts erfunden, also es ist nichts Fiktion, nichts Fiktives. Wenn ich etwas nicht weiß, dann wird das nicht geschrieben. Ja sa hlásim k tomu, že píšem dokumentárnu literatúru, to znamená, nepíšem nič vymyslené, nepíšem fikciu. Príbehy, ktoré zaznamenávam, sú pravdivé, sú skutočné a keď náhodou niečo neviem, keď mi tam niečo chýba, snažím sa to vypátrať. Und wenn man sich jetzt hier dieses Haus anschaut, dieses Rosenfeld-Palais, dann weiß man, okay, über dieses Haus, da gibt es eine Geschichte, über die Familie gibt es eine Geschichte und das ist natürlich alles irgendwo in Akten niedergelegt. Also das sind wichtige Menschen gewesen. Das war ein Bankier und ja, über den gibt es sicher viel, viel Material. Über so kleine Menschen aus einem Dorf gibt es ganz, ganz wenig Material und das ist trotzdem sehr schön, diese Geschichten zu erzählen. Also das Material zu finden, das ist viel Arbeit, aber ich finde es unglaublich interessant und spannend, diese Geschichten nachzuerzählen und diese Schicksale zu erzählen. Keď som v takomto paláci, ako je tento Rosenfeldov palác v Žiline, tak si hneď uvedomujem, že bola to významná rodina, bol to vplyvný bankár, tu niečo znamenal. O jeho rodine je určite toho veľa v archívoch, dá sa toho veľa vypátrať. Ale keď si zoberiete takého bežného človeka, rolníka z Brutoviec, zistíte, že dopatrať sa jeho históriu, o nej je veľmi málo slov. A to sú práve veci, ktoré mňa vzrušujú na písaní. Pokúsiť sa aj o takýchto drobných ľuďoch niečo zistiť, objaviť a potom to zaznamenať. Es ist auch sehr, sehr interessant zu erfahren und das sind alte Zeitungen, sind eine sehr, sehr gute Quelle. Weil damals natürlich die Emigration war so etwas, was wir heute eine Story nennen. Nicht? Das war spannend. Das haben die Leute, hat das interessiert. Was passiert mit denen, wie funktioniert das? Viele sind ja zurückgekommen, viele sind ja nicht emigriert, um in Amerika zu bleiben, sondern sind wieder zurückgekommen, haben hier ihr Geld investiert. Und das findet man in Zeitungen, findet man Berichte darüber, man findet die Namen, man findet einzelne kleine Schicksale und das muss man zusammentragen. Das ist so wie ein riesiges Mosaik, wo man ganz kleine Steine zusammentragen muss und dann muss man dieses Mosaik komponieren, wenn man so will. Veľmi mi pomohla dobová tlač. Veľa som čítal tedajšie staré noviny, pretože téma migrácie bola už vtedy veľkou mediálnou témou, by sme povedali dnes. Dnes by sme povedali, že to je tá story dňa, ten príbeh, ten hlavný príbeh dňa, ten titulok, pretože jednoducho ľudí, ktorí teda zostali v tej krajine, fascinovalo, že iní odchádzajú, chceli vedieť, čo sa s nimi stalo, ako sa im tam žije. Mnohí, ktorí teda zarobili peniaze, sa vrátili do svojho rodného kraja a potom hovorili, alebo investovali svoje zarobené peniaze, niečo znamenali vo svojej komunite. O týchto ľuďoch sa takisto publikovalo a písalo. Takže to boli pre mňa dobré, cenné zdroje tých faktov.
Es gibt ja bis heute so etwas, in unseren Ländern gibt es so ein bisschen diesen Traum von Amerika, nicht jeder zweite von uns hat einen Onkel in Amerika, nicht, und man hat geträumt davon, dass der Onkel sich plötzlich meldet und dass der uns Dollar schickt und nicht, dass unser Leben sich dadurch verbessert. Und das war damals auch schon so, nicht? Also damals hat man auch diesen Traum von Amerika, also ist meistens da ein bisschen irrealer Traum, das hat schon funktioniert. Also Amerika war irgendwo so ein Traumland. Dodnes to funguje tak, že pre mnohých ľudí je, zostala Amerika stále takým snom. Je to taký akoby motív, taký trochu mýtus v mnohých rodinách. Strýko z Ameriky, či pošle pár dolárov, alebo nepošle, či zmení náš život, alebo nie. Je to niečo, čo už tedy veľmi tento sen o lepšom svete veľmi ovplyvňoval životy ľudí. Es ist auch interessant, dass sich durch Amerika, durch die Amerikaner, auch diese, die wieder zurückgekommen sind, hat sich auch Galizien und hat sich alles verändert. Nicht? Das Dorf ist ja nicht dasselbe geblieben. Wenn Leute zurückgekommen sind, die sind andere gewesen, die haben mehr Wissen gehabt, die haben die Welt gesehen, die haben ein bisschen Geld mitgebracht. Die haben das Dorf verändert und in Galizien ist es ganz, ganz deutlich, dass jedes Dorf sich mit diesen Emigranten, hauptsächlich die wieder zurückgekommen sind oder die auch nur Geld zurückgeschickt haben, das ist ja immer dasselbe, da hat sich die Welt hier auch verändert. A treba povedať, že práve v Haliči to bolo mimoriadne silné, že ľudia, ktorí boli v Amerike a prišli naspäť domov, výrazne menili charakter tých svojich rodných komunít, v tých dedinách, jednoducho priniesli si nové znalosti, zrazu spoznali svet, ktorý bol dovtedy veľmi uzatvorený, priniesli si aj peniaze, ktoré takisto znamenali istú zmenu, čiže to veľmi vplývalo na to, ako sa potom vyvíjal jednotlivý región. Das waren nicht immer gute Veränderungen. Viele Männer sind weggegangen, haben dann der Frau versprochen, sie holen sie in 2-3 Jahren nach, haben sie nie mehr gemeldet. Nicht? Es gibt in Galizien gibt es diesen Ausdruck, die amerikanische Witwe. Nicht? Das waren Frauen, die 10 Jahre auf einen Mann gewartet haben, der hat in Amerika schon lange eine andere Frau gehabt. Die haben nie wieder von ihm gehört, haben nie Geld von ihm bekommen und also die Familie ist daran zerbrochen. Das hat es natürlich auch sehr viel gegeben. Also es gab sehr viele negative Beispiele. A malo to aj negatívne dôsledky. Jedným z takých známych príkladov je práve to, že jednoducho odchádzali hlavne muži, sľúbili, že sa o 2-3 roky teda zvrátia po manželku, ale nikdy už späť neprišli. Nechali ju tam a dokonca sa zaužíval taký pojem, že americká vdova. Žena, ktorá teda 10 rokov čakala na muža, ktorý už teda sa dávno druhýkrát oženil v Amerike, čiže to aj ničilo mnohé rodiny. Rodiny sa rozpadali kvôli tej emigrácii. Tú komunitu to ovplyvňovalo naozaj v dobrom aj v zlom. Martin, vielleicht könnten wir einen Auszug auch vorlesen. Navrhujem, aby sme teraz prečítali. Pán Polák bude krátko čítať v nemčine z originálu a ja potom trošku dlhšie. Beim Verkauf der Schiffskarten bedienen sich die Agenten gern eines eigentümlichen Telegraphen. Es handelt sich um eine gewöhnliche blecherne Weckuhr, die Abraham Landerer, von seinen Kumpanen Schiffsdirektor genannt, bedient. Der Schiffsdirektor zieht den Wecker auf und lässt ihn läuten. Damit stellt er angeblich die telegraphische Verbindung nach Amerika, nach Hamburg oder Amerika her. Zuerst erkundigt er sich, ob noch Platz auf dem Schiff sei. Dann wird der Wecker erneut aufgezogen und die Antwort entgegengenommen. Für jedes derartige Telegramm muss der Auswanderer 4 bis 6 Gulden berappen. Mithilfe der Weckuhr wird schließlich in Amerika angefragt, ob dort Grund und Boden für diesen oder jenen Auswanderer zu haben sei. Am Ende kommt der Kaiser von Amerika ins Spiel, bei dem man ebenfalls mit Hilfe des blechernen Weckers anfragt, ob er so gnädig sei, den neuen Untertanen in seinem Reich aufzunehmen. Mit dem schrillenden Wecker lassen sich auch renitente Bauern trefflich ins Boxhorn jagen. Denen droht Landerer, den Gendarmen zu telegrafieren, damit sie die Unruhestifter abführen. Meist genügt es, den Wecker einmal läuten zu lassen. Najväčší židovský exodus sa nezačne v Haliči, ale v Rusku. 1. marca 1881 zavraždia členovia teroristického krídla organizácie Národníky ruského cára Alexandra II. V mestách a dedinách so židovskými obyvateľmi dôjde k hrôzostrašným výtržnostiam. Desiatky ľudí zomrú, ženy a dievčatá znásilnia, obchody a krčmy vyrabujú. Miestne úrady nepohnú ani prstom, aby pogromom zabránili. Na viacerých miestach dokonca zberbu hecujú. Nie prvýkrát sa Židia ukážu ako vítaní vinníci. Na nich si majú sedliaci
robotníci a chudobní malomešťania, vybiť svoj hnev a frustráciu z biedy. Za vašu chudobu môžu Židia. Byte parazitov. Pogromy vyvolajú gigantickú utečeneckú vlnu. Dokonca aj z oblastí, kde k násilnostiam nedošlo. Židia predávajú domy aj pozemky pod cenu, zavírajú obchody a remeselnícke dielne len preč z cárskej ríše. Celé rodiny zo dňa na deň utekajú, boja sa nových masakrov. Život v Rusku ich dlhodobo trápil, sústavne ich šikanovali úrady a diskriminačné zákony. Pogromy znamenajú poslednú kvapku. Pohár trpezlivosti pretiekol. Utečenecké prúdy mieria rôznymi smermi na západ. Jedna vedie aj do mestečka Brody vo východnej Haliči, na hranici s Ruskom, na širokej a močaristej rovine. Správy zo susedného Ruska vyvolajú v haličských Židoch odpor a hrôzu. Zvlášť preto, lebo v nejednej dedine počuť hlasy, ktoré s ruskými násilníckymi bandami sympatizujú. Rusi vedia ako na Židov. S pijavicami treba urobiť krátky proces. Aj v Lisku zniejú také hlasy. I keď len ojedinele, u kradomky. V krčme, na trhovisku alebo v kostole. Prvýkrát sa vážne debatuje o vysťahovalectve. V novinách píšu, že ruskí Židia odchádzajú za more, lebo v Amerike vyhnancov vítajú a s otvorenou náručou. V Amerike nie cárov ani zločineckých bánd, ktoré organizujú pogromy. Nie tam zúrivých popov ani opitých sedliakov a tam sa Židia nemusia ničoho báť. V bezpečí môžu začať nový život. Osvienčím. Auschwitz. Polovicu obyvateľov tvoria Židia, ktorí ho nazvajú Ošpicin. Bývalé hlavné mesto vojvodstva Osvienčím Zator, rakúsky cisár, bude až do roku 1918 okrem iných titulov aj vojvoda z Auschwitzu a Zatora. Mestečko sa vďaka polohe rozvinie na významné zberné stredisko a prestupnú stanicu masového vysťahovalectva z východu na západ. Na vlakovej stanici v Brezinke čaká vysťahovalcov ešte horšie zaobchádzanie. Len čo dorazí vlak, na perón sa vyrúte noskledi oboch agentúr a bojujú o utečencov. Dohadzovači vonkoncom nepostupujú citlivo. Rana sa ujde kde komu. Schytajú aj migranti, ktorých sáču zo strany na stranu. Agenti prišielcom s obľubou hneď pri vystupovaní vytrhnú z rúk batoh, balík alebo debnu a rozbehnú sa do agentúry, takže majiteľom, ktorí sa strachujú o osud svojej batožiny, nezostáva nič iné, ako utekať za nimi. Kým dedinčania vyrazia na dlhú cestu, agenti a ich pomocníci im neraz pripomenú, že vysťahovalectvo z Rakúska je prísne zakázané, takže dôverčiví emigranti putujú v presvedčení, že ich môžu kedykoľvek zatknúť. Nejeden z nich má navyše skutočný dôvod na obavy, hlavne ak mu hrozí odvod, alebo dokonca z armády dezertoval. Takí jedinci sa dajú vystrašiť ľahučko. Pri predaji lodných lístkov si agentúry pomáhajú tzv. Telegrafmi. Obyčajný plechový budík obsluhuje Abraham Landerer, komplicmi nazývaný lodný riaditeľ. Riaditeľ natiahne budík a nechá ho zvoniť, čím akože vytvára telegrafné spojenie do Hamburgu alebo až do Ameriky. Potom sa opýta, či sa na palube lode ešte nájde voľné miesto. V zápätí budík znova natiahne, aby mohol prijať odpoveď. Za také telegramy cálujú vysťahovalci 4 až 6 guldenov. S pomocou budíka sa Landerer opýta, či sa v Amerike pre toho, či onoho emigranta nájde aj pozemok a pôda. Nakoniec sa budíkom zavolá americkému cisárovi. Prefíkaný agent sa ho spýta, či bude taký láskavý a príjme do svojej ríše ešte jedného, nového poddaného? Prenikavé zvonenie budíka zlomí aj najvzdornejších. Odbojní sedliaci zneistejú a zľaknú sa. Landerer sa im vyhráža, zatelefonuje žandárom. Väčšinou stačí jediné cinknutie. Drobný rusínsky rolník Mikolaj Maliniak z osady pri Beskidskom Hřibove pred súdom vypovie, že hodinky nikdy v živote nevidel.
preto na trik s budíkom skočil. V mnohých haličských dedinách nikto hodiny nevlastní. Sedliaci sa riadia podľa polohy slnka, hviezd alebo kikiríkania kohúta. Po zakúpení lodného lístka, objednávke pozemku a súhlase amerického cisára nasleduje lekárska prehliadka. Preveruje sa, či vysťahovalec netrpí telesnými nedostatkami, ktoré by ho mohli pri vstupe do Ameriky diskvalifikovať. Emigrant sa musí vyzliecť a jeden z agentov sa hrá na lekára, ktorý vykonáva prehliadku. Pri tej príležitosti zamestnanci agentúry ešte raz dôkladne prezrú šaty aj telo a overia, či si dotyčný náhodou niekam neschoval peniaze. Ak lekár nič nenájde, treba zaplatiť poplatok za vyšetrenie. Ak sa však zamračí, ústarostene krúti hlavou, tak agent vystrašenému sedliakovi pohotovo pošepká, že má dať lekárovi úplatok, aby ho presvedčil. Až do odchodu vlaku držia emigrantov v pivnici hotela Desator, v šopách a v stajniach. Niektorí ľudia tam strávia aj viac dní, pretože na pokračovanie cesty im nezostali peniaze a čakajú na príspevok z domova. A ešte jedna veta, ktorá sa dostala potom aj na obálku k slovenského vydania. Najmä Slovanov považujú v Amerike za nekultivovaných lenivcov, ktorí sa nevedia asimilovať. Prevláda názor, že štátu prinesú viac problémov ako úžitku. Ich habe am Ende noch diesen Satz über die Slaven in der amerikanischen Presse vorgelesen, das dann auch auf der Titelseite ein bisschen als Provokation steht. Das war auch damals, das haben wir noch nicht erwähnt, ein Thema der damaligen Emigration, und zwar das Bild eines Osteuropäers in Amerika, im Westen. Das war ja immer sozusagen für die Emigration war immer der, der zuletzt kommt, der war der Schlimmste. V emigrácii hovorím o tom, že vlastne súčasťou tej masovej vlny bol samozrejme aj obraz toho východu Európa na toho prišelca v tej Amerike, ktorý bol tedy veľmi podobný tomu, ako dnes zobrazujeme tých, ktorí prichádzajú v našich... A pán Polak hovorí, že ten, ktorý prichádza teraz, ten najnovší emigrant, je vždy ten najhorší emigrant. Also es waren dort schon die Deutschen und die Deutschen haben gesagt, die Slawen kommen um Gottes Willen. Also die sind ganz schlimm, nicht? Die wollen nicht arbeiten, die sind faul, die wollen wir nicht in Amerika. Wir sind ordentliche Amerikaner, nicht? Obwohl, waren natürlich auch immer noch Deutsche, aber wir wollen die Slowaken oder die Polen, die wollen wir nicht nach Amerika lassen. To si zažili Nemci, keď prišli do Ameriky, ktorí boli tedy vnímaní ako druhotriední migranti a potom samotní Nemci, keď zrazu sa dovalili Slovania, tak Nemci sa postavili prudko proti tomu, hovorili, my sme už teraz praví Američania a to, čo prichádza, to sú druhotriední ľudia, lenivci, neprispôsobiví, ktorí sa nedokážu do našej spoločnosti zaradiť. Es gab auch sehr viel Vorurteile Religionen gegenüber, so zum Beispiel gegenüber den Katholiken, war man natürlich in diesem, also Amerika, das ja nicht katholisch ist, sondern eher protestantisch ist, war man sehr vorsichtig und sehr misstrauisch. Und es gab dann durchaus diese Legende, dass der Papst absichtlich die Katholiken schickt, also die Polen schickt, auch die Italiener und die Iren nach Amerika schickt, alles Katholiken, weil der Papst gerne Kaiser von Amerika werden möchte. Mal to aj samozrejme také náboženské podfarbenie, tie predsudky. Jednou z veľkých tém bolo práve spor katolicizmu a evanielikov. Vieme, že Amerika je skôr protestantská a tá vlna z Poľska, vlna Poliakov, ktorí prichádzali, mnohých katolíkov, ktorí prichádzali aj zo Slovenska, z Poľska, sa narážala na odpor v Amerike, keď sa dokonca zrodili také legendy, dnes by sme hovorili konšpiračné teórie o tom, že pápež posiela zámerne toľko katolíkov do Ameriky, aby ovládli Ameriku, aby pápež sa mohol stať aj americkým pápežom. Takže už vtedy sa fungovali takéto rôzne predsudky, ktoré sa potom šírili médiami a podobne. Es gab ja an sich, die Immigration lebt ja von Legenden, lebt von irgendwelchen seltsamen, grausen Theorien. Es gab auch diese Theorie, der sich die Agenten bedient haben,
des Kaisers von Brasilien, das war angeblich der Rudolf, der Meierling Selbstmord verübt hat. Also der Thronfolger, der österreichische, nicht der, der Meierling Selbstmord verübt, aber dem gesagt, nein, nein, das stimmt nicht, der lebt noch, der ist jetzt in Brasilien und ist Kaiser von Brasilien und er ruft seine Untertanen, das handelt sich hauptsächlich um Ukrainer, also um Ruthenen, die sehr den Rudolf verehrt haben und die hat er dann angeblich nach Brasilien geholt. A tie legendy ale fungovali aj pri tom verbovaní migrantov. Veľmi obľúbenou bola legenda o nástupníkovi rakúskeho trónu, o Rudolfovi, ktorý potom spáchal samovraždu v Meierlingu, kde agenti vysťahovaleckých agentúr tvrdili tým jednoduchým, nevzdelaným ľuďom v regiónoch, že nie, to je iba mýtus, že Rudolf zomrel, on v skutočnosti žije v Brazílii a čaká na vás. Bolo to veľmi obľúbené, zvlášť medzi Rusínmi, ku ktorým mal tento následník trónu, nástupca plánovaný, mal k ním blízky vzťah a oni ho zbožňovali a verili tomu, že ten Rudolf tam žije a čaká na nich a to bolo veľmi dobré lákadlo, ako ich nalákať a aby sa vydali na cestu, tak povedať za ním. Die Slowakei und der Kaiser von Amerika, hast du schon erwähnt, die Gebiete von Galizien und Bukowina waren ähnlich wie die Slowakei in den 80er Jahren in Österreich eher terra incognita. Man hat so ein bisschen vergessen, dass es ein Teil Österreichs war. Du sprichst auch oft eine Art, fast eine Kolonisation war das. Diese Beziehung zu den östlichen Gebieten war ja sehr seltsam. Aus der heutigen Perspektive würden wir von einem Skandal sprechen. Hovorím, pýtam sa na to, že tá téma Slovenska, to sa kniha začína a potom sa presúva ďalej na východ a vlastne cez Halič a Bukovinu až do, na územie pohraničné s Ruskom. A vtedy to bolo vlastne v Rakúsku. Rakúsko, ktorý ešte v 80. rokoch tak povedať zabudlo na tieto svoje východné časti, východné oblasti monarchie. A pán Polák viackrát opisuje ten vzťah Viedne k tejto časti až ako kolonizáciu, tak povedať. Bol to veľmi neférový vzťah. Wie war überhaupt die Wahrnehmung damals, als du mit dem Thema angefangen hast? Also wie ich mit dem Thema begonnen habe, war Galizien in Österreich fast völlig unbekannt. Also natürlich, Spezialisten haben immer von Galizien gewusst, haben auch die galizische Geschichte gekannt, aber die normalen Menschen, also in Österreich, hatten wenig Ahnung von Galizien, von der galizischen Geschichte. Man hat, und das funktioniert bis heute so, eigentlich Galizien hauptsächlich als jüdisch betrachtet, also galizische Literatur, jüdische Literatur, man hat irgendwie den Eindruck gehabt, in Galizien haben nur Juden gelebt, was natürlich völliger Unsinn ist, es waren Ukrainer, es waren Polen, auch Juden, auch Deutsche, also es war sehr gemischt, nicht? Aber man hat Galizien extrém wenig gekannt. Musím povedať, že keď som začal sa vlastne toto tému zaoberať, tak v Rakúsko prakticky už o Haliči nevedelo nič. Bolo niekoľko expertov, ktorí skúmali tú tému, poznali dejiny Haliče, ale boli tam mnohé zjednodušenia, mnohé klišé, napríklad sa stále tvrdilo, že kultúra Haliče je výlučne židovská kultúra, že haličská literatúra je iba židovskou literatúrou, čo vôbec neplatí. To bolo veľmi etnicky pestré územie, kde vedľa seba žili Nemci, Poliaci, Ukrajinci a samozrejme aj veľa Židov, ale boli to naozaj taký ako mišung, na to máme pekné slovo. Und gut, ja by som teraz možno navrhol, ak máte chuť niečo sa spýtať, lebo čas nám už trošku pokročil, tak si premyslite otázky. Ja mám ešte veľa otázok, lebo ako človek, ktorý knižku prekladal, tak samozrejme ju dosť podrobne poznám. Niekedy man sagt eigentlich oft, dass die Übersetzer mehr wissen über das Buch als der Autor selber. Ich glaube, das stimmt nicht, aber ich kenne das Buch ganz gut. Aber wir haben schon auch die erste Frage. Nech sa páči, pokojne. Ďakujem. O tomto území sa vedelo veľmi málo alebo takmer nič. Ja osobne som mala veľký záujem sa o tomto dozvedieť veľa, pretože môj otecko pochádza práve z tej oblasti a keď som sa aj pýtala niekedy, alebo som išla aj do akademických knižníc, tak bola veľká neochota, na čo vám je to a tak ďalej. A práve vďaka vám, vám poviem, že som to tak najdenných čítala,
som takú satisfakciu dostala, že niečo viem zo života mojho ocka, pretože on mi povedal tak, už je teda mŕtvy, dožil sa 92 rokov, zomrel pred 2 rokmi. I povedal tak, pre Poliakov, Poliaci nám nadávali, že sme sprostí Slováci. Keď sme prišli do Levoče, v Levoči nám nadávali do sprostých Poliakov. Vlastne ľudia v tom pohraničí, v tej oblasti, boli ako by ľudia bez vlasti, ale pritom boli silní lokálpatrioti. Skutočne, ja som tam bola dvakrát za svojho života pozrieť môjho starého otca, ale to územie na mňa veľmi silno zapôsobilo. Je to veľmi aj krásny kraj, maľovaný, malé dny, sú to beskydy, ale ten život tých ľudí a to, čo ste tam napísali, ako dokumentárne fakty, ako tam ťažko žili, hovorím, pre mňa to bolo otvorenie jedného veľkého filmu, pretože ja dejiny vnímam ako jeden historický veľký film a tam som mala biele miesto a vďaka vám to vám sa chceme. Ja by som vás ešte chcela poprosiť, ak sa budete takéto literatúre venovať, či by ste sa nezamerali aj na spis tých slovenských občanov žijúcich na území Haliče, pretože to bolo území, ktoré raz patrilo tej krajine, potom tej. Je tam veľmi veľa nemeckých názvov, obcí. Ja som si to prešla už teraz na staré kolena svoje s manželom. A teraz sme tam mali tak mestečka Fridma, také dedinky. Tak. Niedzec za podobne, ako prišli mne Niedzec za máme tiež také, tam by bol vás veznený Jura Jánoši. Ale je tam veľa aj nemeckých pomenovaní obcí. Údajne tam prišli karpatskí Nemci. Mm-hmm. Ja by som vám to navrhla, ak si môžem dovoliť. Keby ste sa ešte pozreli aj na toto etniku, lebo to sú tiež ľudia, ktorí majú radi svoju vlast, ale nevedia, kam patria, kde sú ich korene. Ja vám ešte raz veľmi pekne a srdečne ďakujem. Ďakujem. To bolo oveľa viac ako otázka, to bol vydavateľský návrh rovno. To sa stáva na podujatiach pomerne zriedkavo, teda. Du bist noch viel zu tun haben. Ja, ja. Also ich hoffe sehr, möchte mich sehr bedanken für diese warmen Worte, aber ich hoffe sehr, dass meine Kraft reicht, noch diese Bücher auch in dem Sinn zu schreiben. Das würde ich sehr, sehr, sehr gerne machen. Das finde ich auch sehr, sehr spannend. Vám veľmi pekne ďakuje za vaše slova a hovorí, že ak mu budú sily stačiť, o čom trošku pochybuje, tak by sa rád ešte tejto téme niekedy venoval, lebo je to... Darf ich verraten, du beschäftigst dich jetzt ein bisschen mehr mit der Geschichte Richtung Slowenien? Oder willst du, možno pán Polak chce niečo prezadiť o plánoch, ktoré má také približné nové plány na ďalšiu knižku? Ja, das ist noch einmal ein bisschen so über die Familiengeschichte etwas zu schreiben. Mhm. Vielleicht auch, weil deine Frau ja aus Slowenien stammt. Pretože manželka pána Poláka pochádza vlastne zo Slovinska, dnešného tiež z takého pohraničného územia, takže tomu sa chce teraz ešte venovať vo svojej próze, na ktorej tak... Aber noch zurück zu dieser Verbindung, zu den alten Heimat. Also ich war sehr gerührt, während ich recherchiert habe, genau zu diesen Slowaken, zum Popovic, habe ich im Internet Freundschaft geschlossen mit einer Amerikanerin, die weder einen slowakischen Vornamen noch einen slowakischen Nachnamen heißt. Sie heißt Francesca, glaube ich, Hendrickson, also einen italienischen Vornamen, einen skandinavischen Nachnamen. Und die ist eine Urenkelin von einem dieser Popovics und die beschäftigt sich bis heute mit dieser Familie. Die war noch nie in der Slowakei, aber sie weiß alles über die Menschen aus diesem Dorf. Sie weiß unglaublich viel und sie war sehr, sehr froh, ihre ganze Familie, also ich habe dann 2, 3 kennengelernt im Internet, die eigentlich Material sammeln über die alte Heimat, über die Slowakei. Und das finde ich unglaublich schön, also ohne jetzt diesen Patriotismus, ohne diesen Kram, sondern die interessiert sich einfach für diese lokale Geschichte, für ihre Familie. Wie haben die Leute dort gelebt? Wie war das? Nicht? Von wo komme ich her? Also so ganz basic, ganz pragmatisch. Und das finde ich sehr, sehr schön. Also da ist viel Interesse da. Prostredníctvom internetu som nadviazal kontakt, tak
trošku náhodou s jednou pani, ktorá sa volá Francesca Hendrickson a žije v Spojených štátoch amerických a je to pravnúčka jedného z tých Popovičovcov, o ktorých píšem na začiatku knihy a ktorých príbeh sa tam potom rozvíja celou tou knižkou. To je tá rodina z Brutoviec, ktorá utiekla do Ameriky a ona ako pravnúčka, hoci nikdy na Slovensku nebola, nazbierala neuveriteľné množstvo aj vďaka svojim ďalším príbuzným faktografie o svojich predkoch, ktorí pochádzali odtiaľto. Fascinuje ju táto malá dedina tu ďaleko od jej miesta bydliska a skutočne mi veľmi pomohla pri mojom výskume materiálmi o tejto slovenskej rodine a to sa mi zdá neskutočne sympatické, že niekto sa rozhodne skúmať bez nejakého nacionalizmu, ale čisto z takého ľudského prostého záujmu o svoje korene skúmať to, odkiaľ vlastne prišiel. Für Sie in Amerika ist natürlich das Leben im 19. Jahrhundert in der Slowakei völlig exotisch, nicht? Die kann sich das überhaupt nicht vorstellen, so wie wir uns ja vieles nicht vorstellen können, nicht? Und samozrejme pre ňu ako pre Američanku je život v 19. storočí na Slovensku jedna obrovská neznáma. Je to skôr niečo, čo si ťažko vie predstaviť, podobne ako aj pre nás tiež. Ja. Dobre, tak začalo to naozaj veľmi, veľmi emotívne a silno. Nech sa páči, pokojne, ak máte ešte otázky, máme ešte trocha času, pán Polak je tu, tak pýtajte sa. Áno, hneď máme ďalšiu otázku. Ja, es ist ganz klar, nicht? Galizien war für viele Menschen in diesen Ländern, erstmal in diesen post-sowjetischen Ländern, also war natürlich Galizien, die Habsburger Monarchie, also ohne dass man die jetzt idyllisch sieht, nicht? Aber sie war natürlich sehr viel besser und in der Erinnerung sowieso, nicht? In der historischen Erinnerung, wann immer die, spricht man immer von der alten guten Zeit, also jede Zeit, die früher war, war immer gut. Musím povedať, že naozaj v tom sovietskom ponímaní tých dejín tohto územia, tam sa zrodil taký veľký mýtos, mýtus o Haliči a o takých tých starých dobrých časoch, kde sme vznikol dojem, že to bolo, tedy bolo naozaj dobre. Das sehen wir auch in Polen, also in Krakau, in Südpolen ist ja dieser Mythos von Galizien, ist ja existiert ja, nicht? Es gab vor kurzem eine große Ausstellung Mythos Galizien, die war zuerst in Krakau, also ich habe da mitgearbeitet. Dieser Mythos existiert. Darüber kann man jetzt diskutieren, ob das gut ist oder schlecht ist, nicht? Aber Galizien als Mythos existiert ja weiterhin, nicht? A mýtus Haliče stále živý. Ja som pomáhal pripraviť veľkú výstavu, ktorá bola najprv v Krakove, potom vo Viedni, ktorá sa volala Mýtus Haliče. Môžeme sa sporiť o tom, že či to je dobrý postoj, ale ten mýtus je živý v Krakove, je živý v južnom Poľsku. Je to niečo, čo je prítomné. Also ich werde betrachtet als ein Zerstörer dieses Mythos, weil ich ziemlich kritisch über diese österreichische Zeit schreibe. Also ich glaube nicht so dran, dass die Menschen damals so gut gelebt haben. Aber es ist ein Faktum, dass der Mythos existiert und gerade auch in der Westukraine, heute in Lviv, ist eine nostalgische Hinwendung zu diesem Habsburger Mythos, nicht? Das ist, ja, ist eine Tatsache und das wird auch sicherlich verwendet, um sich irgendwo abzusetzen gegen die Russen oder Russifizierung. Das funktioniert immer in diesem Sinn. Ja sa však trošku považujem za takého ničiteľa tohto mýtu. To mi aj mnohí pripisujú, hovoria o mne, že ja píšem o tomto kraji a o tej dobe veľmi kriticky. A práve
kritizujem ten rakúsky prístup a postoj k tejto časti, k tomuto regiónu, pretože to vnímam naozaj veľmi, veľmi, ako veľmi zlý postoj, ale pravda je taká, že keď prídete do dnešného Lvova, tak tam to je veľmi živé, tento pocit, že tedy bolo dobré a to sú tie zlaté časy, zlatý vek nášho kraja, tak to tam naozaj zostalo a asi to tak ešte bude. Da sieht man in Krakau, wenn Sie in ein Café ausgehen, hängen überall die Bilder von Kaiser Franz Josef. Nicht? Auch in Lviv gibt es, ich weiß nicht, wie viele Cafés mit Kaiser Franz Josef Bildern. Nicht? Ja, das ist ein bisschen Kitsch, muss man auch sagen, nicht? Aber ja, niech będzie. V krakovských a lvovských kaviarniach máte zrazu haldy fotiek Františka Jozefa, cisára. Je to trošku aj taký habsburský gíč, ale jednoducho ľudia to chcú a nejak to tam asi teraz patrí. Wenn ich jetzt zurückkomme auf meine Familie im 19. Jahrhundert in Slowenien, in diesen gemischtsprachigen Gebieten, da war es völlig normal, im Haus meines Urgroßvaters, ja, südlich von Celje, da hing nicht der Kaiser Franz Josef an der Wand, sondern die haben den Bismarck an der Wand gehabt. Ja. Vor dem Haus steht heute noch eine Eiche, das war eine Bismarck-Eiche. Die Deutschen haben überall in diesen Gebieten haben sie Eichen gepflanzt, um sich zu unterscheiden von den Slowenen, die Lipa, die Linde pflanzen. Ja. Wir Deutschen haben immer die Eiche, die Bismarck-Eiche steht heute noch in Laško. Ja, wenn die Slowenen gewusst hätten, dass das eine Bismarck-Eiche ist, hätten sie die schon lange umgeschnitten. A aby som sa vrátil k príbehu svojej vlastnej rodiny, tak je dobre možno spomenúť, že moji predkovia, ktorí teraz žili na území dnešného Slovinska, sa práve nehlásili k tomu Francovi Josefovi. Oni odmietali Rakúsko, ale u nich na stene visel Bismarck a to bol pre nich panovník, ku ktorému chceli patriť. A rovnako proste vysádzali akoby Bismarckove stromy protiklade proti Lipám, ktoré sadili Slovinci a bol to veľký spor. Hneď každý vedel, kde býva Slovinec, kde býva tzv. Nemec. A tento rozpor tam bol veľmi živý a dodnes to tam nejakým spôsobom by fungovalo, keby proste sa nezmenili štáty, nezmenili sa hranice. Das hat auch in der Religion funktioniert. Meine Familie war ursprünglich katholisch. Und ist schon also mein Großvater war der Erste, der, glaube ich, 1910 zum Protestantismus übergetreten ist, weil für ihn der Protestantismus die deutsche Religion war. Also das katholisch, das waren die Österreicher, Verräter, die Slawen, ja, nicht wir. Wir Deutschen sind Protestanten. Und so ist dann die Familie protestantisch geworden. A to sa prejavilo aj na tej náboženskej rovine. Môj starý otec bol prvý z našej rodiny, ktorý prestúpil na protestantskú vieru, stal sa evanielikom práve zo vzdoru proti Rakúsku, ktoré bolo vnímané ako katolícke, Slovania ako katolíci. Oni chceli byť Nemci a teda radšej prestúpili na inú vieru v tejto ríši. Das erklärt auch die Hinwendung zum Nationalsozialismus. Also ich sage immer, meine Familie, die waren schon im 19. Jahrhundert Nationalsozialisten. Die hat noch keinen Nationalsozialismus gegeben, die waren schon Nazi. Ja? 19. Jahrhundert, Antisemiten, antislavisch, Großdeutsch. A tam nájdete aj korene toho, čo sa neskôr v našej rodine stalo nacistickým. To znamená, oni boli národní socialisti ešte predtým, ako sa táto ideológia takto nazývala. Boli antisemickí, boli rasistickí, boli proti Slovanom a z toho sa neskôr zrodil nacizmus aj v našej rodine. Nech sa páči. Máme, nech tam vzadu, áno, nech, môžete sa pýtať. Was denkst du über seine Art, wie er auf die Migration zwischen Ost und West schaut? Also ich bin ein sehr einseitiger Mensch. Meine Frau sagt immer, ich bin ein Idiot. Musím sa priznať, že som veľmi jednostranný človek. Moja žena hovorí, že som idiot. Ich gehe fast nie ins Kino. Skoro nikdy nechodím do kina. Also ich kenne schon Seidel, aber ich bin wirklich, also beim Film bin ich absolute Null. Leider. Takže viem, že Seidel existuje, ale o filmoch sa so mnou nebavte. Leider. sehr zum Ärger meiner Frau, die unglaublich gerne ins Kino gehen a würde. A moju manželku to veľmi hnerá, lebo ona by veľmi rada so mnou chodila do kina, ale ja nechcem. Takže inú otázku, nech sa páči, ak máte. Áno, tam vzadu, prosím, slečna. Prosím. Ale mňa by zaujímalo,
Ganz menschlich. Das ist eine sehr, sehr gute Frage, eine sehr wichtige Frage. To je veľmi dobrá, veľmi dôležitá otázka. Ich glaube, um das zu verstehen, muss man eines sehen. Das waren immer ganz normale Menschen, die die schlimmsten Dinge gemacht haben. Aby ste to chápali, tí pachatelia tých najhorších vecí boli celkom normálni, bežní ľudia. Also ich habe zum Beispiel die besten Großeltern der Welt gehabt. Ja? Meine Großmutter und mein Großvater, die besten Großeltern. Ja som mal najlepších starých rodičov na svete, najlepšieho detka, najlepšiu babku. Beides waren 120-prozentige Nationalsozialisten. Ale obaja boli 120-percentní nacisti. Aber sie haben mich mit so viel Liebe großgezogen. Ich bin Jahrgang 44, also bin in einer schlechten Zeit, wie man so sagt, groß geworden. Aber ich hatte eine unglaublich gute, schöne Kindheit. Som ročník 1944 a preto som vyrástol v naozaj ťažkých povojnových časoch. Napriek tomu môžem povedať, že som mal veľmi šťastné detstvo. Dasselbe gilt wahrscheinlich für meinen Vater, den ich bewusst kaum gekannt habe, der wurde ermordet 1947, da war ich 3 Jahre alt. A to isté platí o mojom otcovi. Ja som ho žiaľ poznal veľmi málo. On zomrel, bol zavraždený v roku 1947 pri pokuse o ilegálne prekročenie hraníc, pri pokuse vrátiť sa do Rakúska. Aber alles, was ich über ihn gehört habe, war, dass ein unglaublich guter Kumpel war, ein guter Freund, ein guter Liebhaber. Der war die große Liebe meiner Mutter. Ale všetko, čo som v detstve o otcovi počúval, bol iba pozitíva, že bol úžasný kamarát, vtipný, že bol skvelý milenec a všetko ďalšie, a jednoducho iba dobré veci. Und trotzdem weiß ich aus Dokumenten, und das habe ich dann bei der Recherche herausgefunden, dass hier in der Slowakei zum Beispiel, nicht nur in der Slowakei, aber hier in der Slowakei, in der Gegend von Ružomberok, in Donovali, Jagd mit seinen Leuten auf Juden und auf slowakische Partisanen gemacht hat und die grausam ermordet hat. A potom som naozaj zistil, a je to dokázané, že môj otec, tento istý otec, páchal aj tu na území Slovenska, či už pri Ružomberku alebo na Donovaloch, hrozné zločiny, keď lovil vlastne Židov v horách a partizánov a páchal masové vraždy. Also ich habe zum Beispiel erfahren, und das sind Dinge, die man eigentlich nicht gerne erfährt über seinen Vater. Ja? A samozrejme, priznávam, to nie sú veci, ktoré by ste sa chceli dozvedieť o svojom rodičovi. Ja, das ist Bully, Polianka, das sind zwei kleine Dörfer in der Nähe von Donovali. Pri Donovaloch sú dedinky Bully a Polianky. Und dort haben sie Juden gefunden und dann haben sie die Juden erschossen, aber auch die Slowaken, die die Juden beherbergt haben, haben sie erschossen und haben das Haus angezündet. Teilweise über den lebenden Menschen. A tam môj otec a jeho jednotka našli ukrytých Židov, popravili ich, zavraždili aj Slovákov, ktorí ich ukrývali a podpalili dom zaživa, podpalili ľudí v tom dome, keď sa títo ľudia skrývali. Und ich habe dann gefragt, aber warum sind die Leute nicht aus dem Haus herausgelaufen? Haben sie gesagt, weil sie ihnen die Beine zerschossen haben. Die konnten nicht mehr laufen. A keď som sa potom pýtal, ako to tam prebiehalo, tak mi, keď som sa pýtal, či sa dalo odtiaľ utiec, tak mi bolo povedané, že kto sa pokusil o útek, tomu prestrelili nohy, aby nemohol bežať. Und trotzdem, und das ist das Furchtbare, ja, trotzdem waren das ganz normale Leute. Es gab im Nationalsozialismus genug Psychopathen und genug Verrückte. Der Hitler war sicher ein Psychopath. Mein Vater, glaube ich, war kein Psychopath, aber ein ganz normaler Mensch, von dem nur, was ich weiß, nur die besten Dinge erzählt werden. A to je hrozostrašné na nacizme, že medzi mnohými páchateľmi boli celkom normálni ľudia, aby sme povedali. Isté, medzi nacistami bolo veľa psychopatov. Hitler určite patril medzi psychopatov, ale tie masy boli celkom bežní ľudia, ktorí ale páchali strašné zverstvá. Das ist ja für uns so wichtig, also nicht nur für die Söhne dieser Menschen, nicht, aber das ist sehr wichtig, dass wir uns das vor Augen führen, weil es wäre sehr einfach, wenn die alles Psychopathen sind. Okay, dann können wir uns von denen abgrenzen und sagen, okay, das sind Psychopathen, die können ins Irrenhaus oder wo immer hin,
Ich habe mit denen nichts zu tun. Ja? Das geht mich nichts an. Nicht? Die sind krank, fertig. A to je práve o to zložitejšie, pretože keby sme si mohli jednoducho povedať, áno, tí páchatelia toho zla, to sú všetko blázni, ktorí patria do bláznica, sú to všetko nejakí vyšinutí ľudia, ktorí si zaslúžia trest, potom by to bolo jednoduchšie pre nás, pretože by sme vedeli, že áno, to sú tí, to je tá menšina, ale práve je problém v tom, že sa to často zločincami sa stávajú celkom obyčajní ľudia. Iba žurnalist zum Beispiel den Krieg in Bosnien, in Kroatien, diesen jugoslawischen Krieg mitgemacht. Ja? Und dort haben ähnliche Szenen, wo wirklich die Nachbarn gegen die Nachbarn plötzlich losgegangen sind, die abgeschlachtet haben. Also wir wissen leider, dass das nicht nur die Nationalsozialisten waren, sondern das ist überall möglich. Und das sage ich, ohne etwas entschuldigen zu wollen, ja? Ohne meinem Vater oder irgendjemanden hier exkulpieren zu wollen. Ako reportér som strávil istý čas aj v bývalej Juhoslávii počas občianskej vojny, ktorá tam vypukla. Bol som aj v Bosne a zažil som, ako zrazu susedia na svojich susedov začali strieľať, ako začali proti sebe bojovať ľudia, ktorí žili dlhé 10 ročia pri sebe. A tam som si takisto zase raz uvedomil, že to sa môže stať kdekoľvek na svete. Tým nechcem nejako ospravedlňovať tú nemeckú alebo rakúsku vinu alebo akúkoľvek inú, len hovorím, že toto zlo môže byť prítomné kdekoľvek. A preto to pripomínam. Ich glaube, es ist wichtig, dass wir uns also auch immer die eigenen Dinge in Erinnerung rufen. Gerade als Österreicher, glaube ich, ist es sehr, sehr wichtig, dass wir über Österreich sprechen, dass wir daran erinnern, was Österreicher getan haben. Also ich komme aus so einer Familie, die viele Verbrechen verübt hat. Und Österreich hat leider dazu tendiert, dass man das vergessen hat, dass man gesagt hat, na, das waren die Deutschen, nicht? Es gibt dieses Sprichwort, den Österreichern ist es gelungen, der Welt einzureden, dass Hitler ein Deutscher war und Beethoven ein Österreicher, nicht? A myslím si, že práve my Rakúšania máme povinnosť pripomínať tú rakúsku spoluvinu, pretože keď som ja vyrastala dlho, bola v Rakúsku tendencia zamlčiavať to vlastné spolupáchateľstvo. Rozšírila sa myšlienka, že my sme prvá obeť Hitlera. A dokonca existuje také už akoby porekadlo, že Rakúšanom sa podarilo celý svet presvedčiť o tom, že Hitler bol Nemec a Beethoven bol Rakúšan. Ich komme aus Linz. Ja? Mein Stiefvater ist aus Linz. Mein Stiefvater, der Pollack, von dem ich den Namen habe, ist mit Hitler in die Schule gegangen. Ja? Der hat ihn gut gekannt. Der war nur 2 Jahre jünger, ist eine Klasse unter Hitler in die Realschule in Linz gegangen. Eichmann, der Ingenieur des Holocaust, war aus Linz und ebenso der Chef vom Reichssicherheitshauptamt Ernst Kaltenbrunner, eng verbunden mit Linz. Also für eine nicht besonders große Stadt ein bisschen viel große Köpfe. Pochádzam z Linzu, z Horného Rakúska a môj otec, s ktorým som vlastne vyrastal, teda, aby ste tomu rozumeli, tak ten nacista, o ktorom sme sa rozprávali, to je biologický otec pána Polaka, ale ten Polak, ktorý mu dal meno, tak ten vlastne bol spolužiakom Adolfa Hitlera. Linz bol jedným z hlavných miest hnutia. Pochádzal odtiaľ Eichmann a ďalší vrcholní nacisti. Na to, že to je v podstate pomerne malé mesto, menšie ako Bratislava, tak to naozaj bolo jedno z tých centier tohto hnutia. Nech sa páči, ešte tu máme dve otázky a to už potom asi budeme musieť končiť, pokiaľ viem. Dobre. Áno. Oder gibt es diese Probleme mit der eigenen Vergangenheit bis heute? Das kann man so pauschal nicht sagen, aber es gibt, also heute ist das eigentlich ein Faktum und das ist akzeptiert, dass Österreich mitschuldig war, dass viele Österreicher involviert waren, also das ist sozusagen eine Tatsache. Bis auf, es gibt viele Leute, die es bis heute leugnen, ja. Paušálne sa to asi nedá povedať, tak jednoznačne, ale skutočne sa zmenilo to, že dnes je už všeobecne príjmaný fakt ten, že Rakúsko je bez pochyby spolupáchateľom nacizmu a v tomto smere sa to naozaj dosť stalo témou tej rakúskej spoločnosti, až samozrejme na výnimky ľudí, ktorí to doteraz
ešte popierajú. A takí sa samozrejme tiež nájdú. Für mich war es sehr interessant, ich habe ein Buch über meine Familie geschrieben, da geht es Nationalsozialismus. Und ich hatte viele, viele Lesungen in Österreich und die Reaktion war immer eigentlich dieselbe. Nach der Lesung sind Leute auf mich zugekommen und haben gesagt, ja, ein interessantes Buch, Herr Pollack, wissen Sie, bei mir in der Familie war es so, Doppelpunkt und dann Großvater bei der Gestapo, Vater bei der SS, irgend so eine Geschichte. Ja. Meine Frau war ganz erschrocken, die war oft dabei und hat gesagt, ich habe nicht gewusst, dass da so viele hochgestellte Nazi waren. Keď som publikoval svoju knihu Mŕtvi v bunkri, ja vám už môžem prezradiť, že knižka sa bude prekladať, budem ju prekladať teraz v zime, počas dlhých zimných nocí. A tak ešte netlieskajte, ešte to je iba predo mnou. Tak verím, že možno o rok prídeme sa mi predstaviť tú novú knihu. Tak pán Pollack práve spomínal, že keď s ňou chodil na čítania, na vystúpenia po Rakúsku, tak sa mu veľmi často stávalo, že po čítačke za ním prišla nejaká pani alebo nejaký pán a hovorili, je to skutočne kniha, ktorá ma nejako zasiahla, ktorá ma oslovila, pretože, a teraz dvojbodka, starý otec bol v gestape, otec bol v SS alebo inde a tiež vlastne je to aj náš rodinný príbeh. Moja manželka hovorí, často bola pri tom a bola v šoku, aké je to vlastne všeobecne rozšírené, hoci nikto o tom nehovorí. Nech sa páči. Guten Abend. Ich danke. Nemôžete, počte, nepokojne máte. Nemusíte vôbec, pokračujte po nemecky. Rozprávali sme sa o tom, ako veľmi sa tie dejiny opakujú. A nielen utečenecká kríza, ale aj tie náznaky fašizmu vo vašej krajine, v našej krajine, v Európe. Máte nádej, že sa ľudstvo poučí z histórie? Das ist eine gute Frage. Ich weiß es nicht. Ja. Je to dobrá otázka, naozaj neviem. Wie man so sagt, die Hoffnung stirbt zuletzt. Nádej zomiera posledná. Also, ich muss eines sagen, ich habe nicht das Gefühl als Autor, dass wir heute so wichtig sind, also das ist nicht so, wie es in Polen in der Romantik war, der Autor der Wieszcz Narodu. Ja, to si mi nie. Doba sa zmenila, nie je to ako napríklad v čase romantického Poľska, že autor bol akýmsi svedomím národa, alebo proste rozumom národa. Žijeme inú dobu. Aber natürlich ändert sich auch das Bewusstsein der Menschen. Und, also ich habe schon den Eindruck, dass zum Beispiel, wenn, ich kann jetzt über Österreich am besten sprechen, nicht? Dass sich in Österreich viel verändert hat, auch mit Hilfe der Literatur, auch mit Hilfe der Literatur. Also nicht nur, aber auch mit Hilfe der Literatur. Ale keď sa napríklad pozriem na svoju vlast, na Rakúsko, tak mám naozaj dojem, že sa nesmierne veľa zmenilo a to aj vďaka literatúre, aj vďaka písaniu. Es ist so, das ist eine Erfahrung, die ich gemacht habe als Vermittler der Literatur, als Übersetzer der Literatur, auch als Autor. Man braucht unglaublich viel Geduld. Man muss sehr bescheiden sein, man muss die Ziele niedrig setzen und man braucht sehr viel Zeit. Ja? Also man mit großen Hoffnungen forget it. On to teraz veľmi pekne by to porovnal vlastne so samotnou prácou autora, prekladateľa, sprostredkovateľa kultúry. Hovorí, že keď prekladáte, píšete, potrebujete veľmi veľa trpezlivosti, veľmi veľa času, a mali by ste mať aj veľmi veľa skromnosti v sebe. Čiže nemať radšej zbytočné prehnané očakávania, stanoviť si radšej nižšie ciele a za nimi systematicky ísť. Ďakujem. Dobre, okay. Ja by som povedal, že toto by bola aj taká celkom pekná záverečná veta. A ja vás teraz poprosím o jeden veľký potlesk pre pána Martina Pollacka.